Krásny horúci júlový deň vám prajem, milí televízni diváci. Dúfam, že si napriek tropickým teplotám užívate letné prázdniny a máte možnosť sa schladiť či už na Dražďaku, alebo na niektorom z kúpalísk. V dnešnom vydaní relácie Petržalských 13 budeme pokračovať v téme zanedbaných verejných priestorov a spadnutého múru na Holíčskej, ktorú sme načali v predchádzajúcom vydaní. Predtým ešte krátke správy z najväčšej mestskej časti Bratislavy. Petržalka hospodárila s rekordným prebytkom 8,3 milióna eur. Pre porovnanie v roku 2020 bol prebytok takmer 6 miliónov eur. Nové investície a lepšiu údržbu za úspory vidieť na sídlisku už teraz. Tento stav spôsobil o takmer milión vyšší príjem než pôvodné odhady a tiež ďalšia výrazná úspora v našich výdavkoch. Tu sa aj v roku 2021 podarilo vybudovať predovšetkým presunom ďalšieho balíka dodávateľských prác do vlastnej réžie. Od kosenia a orezov zelene cez rekonštrukcie budov, terás, ciest a chodníkov až po čistenie parkovísk alebo výrobu a osádzanie vlastných lavičiek či cyklostojanov. Petržalka oslavuje ďalšie športové úspechy. Na majstrovstvách Európy Showdance v Zakopanom, Poľsku si Danubia klub modernej gymnastiky priviezli 3 tituly, 2 vícemajstrovské trofeje a 3 bronzové priečky. Karatisti z Petržalskej športovej školy karate zase na Svetovom pohári mládeže v chorvátskej Poreči vybojovali 1 zlato a 2 bronzy. Ďalším úspešným pretekárom je Lukáš Kozubík z Major Racing, ktorý si na trati motokári Dlhá vybojoval hneď 2 pódiové umiestnenia. Všetkým srdečne blahoželáme. Mestská časť sa v zastúpení vicestarostky Jany Hrehorovej zapojila do projektu Ideme hrať ping-pong, ktorého autorkou a ambasádorkou je Alica Grofová-Chladeková, slovenská stolnotenisová legenda a vicemajsterka sveta. Do Svetového dňa stolného tenisu sa zapojili hneď 3 petržalské základné školy, Budatínska, Gesajova a Pankúchova, ktoré svojou účasťou podporili hlavný zámer podujatia Mier medzi národmi na celom svete. V minulej reportáži venovanej zanedbaným verejným priestorom, schodiskám, terasám v Petržalke a zvalenému múru na Holíčskej ulici ste mali možnosť počuť vyjadrenie starostu mestskej časti a magistrátu hlavného mesta Bratislavy. Dnes uvidíte vyjadrenie vedenia bytového družstva Petržalka a taktiež názory aj niektorých obyvateľov. V predchádzajúcej reportáži venovanej spadnutému múru na Holíčskej ulici a zanedbaným verejným priestorom na ďalších miestach v Petržalke ste mali možnosť počuť vyjadrenie starostu mestskej časti Bratislava Petržalka a námestničky primátora hlavného mesta Bratislava. V tejto reportáži sme dali priestor na vyjadrenie bytovému družstvu Petržalka, ktoré je správcom niektorých bytových domov. A taktiež sme sa opýtali na názor vás, obyvateľov dotknutých ulíc. Stavby, ktoré sú pristavené bytovým domom konštrukčného systému BANKSS, sú od neho dilatačne odlišné a tieto stavby boli v prevažnej miere vybudované za socializmu, skoladované a dané do užívania niekoľko mesiacov alebo niekedy až niekoľko rokov po kolaudácii bytov daného bytového domu. Boli postavené v 70. až 80. rokov minulého storočia a mali tvoriť jeden zo systémov vnútrosídliskovej komunikácie pre chodcov a mali plniť účel verejnej komunikácie verejného priestranstva. Sme v období socializmu, vtedy nepredpokladali ľudia, že dôjde k takémuto systému. Pôvodne všetko bolo štátne, družstevné v tom období, potom prišla éra prevody bytov do osobného vlastníctva. Keď sme sa dostali do 90. rokov prevody do osobného vlastníctva, táto pristavaná technická vybavenosť v našich prípadoch sa nedostalo list vlastníctva jednotlivých vlastníkov v bytovom dome, ale ostalo nedoriešené, čo v niektorých prípadoch nedoriešené je, ostalo nedoriešené aj dneska. Keď sa bavíme, môžem sa vrátiť Holíčskej alebo aj ostatným bytovým domom, alebo môžeme sa baviť aj o bytových domoch, ktoré boli pôvodne štátne, ani tam vlastníci bytov nemajú zapísané tú príslušnú pristavanú technickú vybavenosť na liste vlastníctva. 30 rokov, ako tvrdí magistrát, však dali nám to aj písomne, že tieto PTVčky, to je tá pristavaná technická vybavenosť, že sú súčasťou bytového domu a mali by sa starať o to vlastníci bytov v príslušnom bytovom dome. Ja si myslím, že nemôžeme sa s tým stotožniť, ale to tlmočím aj stanovisko vlastníkov jednotlivých bytových domov po toľkých rokov a takom technickom stave, akom sú teraz. Určite žiaden vlastník nebude s tým súhlasiť, aby to bolo napísané. Na to sú určité štátne orgány, aby to vyriešili. Čiže môžeme len skonštatovať, že
Aj bytové družstvo sa hlási s niektorým PTVčkám, hlavne tým, ktoré sú vysporiadané, sú na liste vlastníctva, ktoré sa podarilo v tom období vysporiadať. A to sú také pristavané technické vybavenosti, ktoré sa nachádzajú pri našich spravovaných bytových domov. Pod tými PTVčkami sú garáže a tí garážníci majú na liste vlastníctva aj tú pochodnú strechu, ktorú tvorí ľudovo povedané tá terasa. Problém tam mohol byť, že chýbali doklady zrejme. Tedajší predseda, podpredseda u notára, akože podpísali notársku zápisnicu. Potom sa pripravili znalecké posudky. Až na základe toho kataster zapísal tie stavby. A keď neboli dostatočné tie podklady, alebo nemali pôvodné podklady, keď chýbalo niečo, tak sa to nedalo zrejme zapísať. Nie je problém zabezpečiť dodávateľa na opravu, alebo na nejaké akože sanácie akože všetkých tých prác, len nie je presne určené financovanie, že kto to zafinancuje. Napríklad u nás na družstve máme len dva druhy peňazí. Máme peniaze vlastníkov, čo spravujeme, fondy oprav, a tými môžeme akože hýbať len v súlade so zákonom 182, a vlastníci rozhodujú o tom, že na čo sa vynaložia tie peniaze, ináč sa nedá. A potom družstvo má peniaze všetkých členov družstva, ale tie na to neslúžia, aby pri jednotlivých bytových domoch by mohli za tie peniaze sanovať. Totiž neviem, akože však môžem povedať, že ten pomer spravovaných bytových domov, celkovo spravujeme 292 bytových domov a z toho pri 36 bytových domov sú tie PTVčka. Keď hovoríme o Holíckej 1-3, komunikujeme s tými našimi vlastníkmi, áno, ale len na základe toho, že aby sme niekde akože napísali, že aby sa sanovalo. Takže bytové družstvo ešte v minulom roku napísalo list výzvu na magistrát, upozornilo na technický stav PTVčky na Holíckej 1-3 s tým, že sme ich požiadali na odstránenie toho havarijného stavu. Magistrát reagoval listom, čo aj nám poslali. Poslal magistrát to na mestskú časť a až v roku 2022, v tomto roku, sme dostali výzvu z mestskej časti ako jeden z dotknutých, by som tak povedala, hoci by to malo smerovať akože presne na vlastníka, aby sme do určitého termínu sanovali tento vzniknutý stav. Tam, kde sa zrútila časť zábradlia, zrútila sa 10.4., aby sme si povedali, že kedy, pod tou časťou sú dve garáže, garážové boxy v osobnom vlastníctve ľudí, však to sa dá nájsť akože z listu vlastníctva, sprístupnené na katastri. Potom ďalej pod touto terasou sú garáže, ktoré patria garážovému družstvu. To nie je totožné družstvo ako bytové družstvo Petržalka. Čiže jeden z vlastníkov garáži, ktorý ako, takisto ako bytové družstvo bolo oslovené stavebným úradom, zvolalo stretnutie, to bolo 9. marca, priamo na tvári miesta. Samozrejme, že zúčastnili sa aj naši technici akože toho stretnutia, kde bolo dohodnuté postup, že ako by sa mohlo sanovať akože ten vzniknutý stav, a požiadalo s určitými požiadavkami, alebo teda napísanými akože možnosťami, stavebný úrad, a na to presne o mesiac sa zrútila tá terasa. Aká je komunikácia medzi bytovým družstvom, magistrátom a mestskou časťou Bratislava Petržalka? Som toho názoru, že samozrejme, že treba komunikovať. My sme mali veľmi dobré vzťahy s mestskou časťou. Pred 3 rokmi sa mi podarilo v spolupráci s mestskou časťou sanovať dve také terasy, kde vlastníci garáží sa podielali na tých nákladoch približne 50%, a tú pochodnú časť zafinancovala mestská časť, a tá spolupráca bola výborná, ale dneska to už nejde. Kde sme vlastníci, my nemáme problém, kde máme aj listy vlastníctva. Ale napríklad aj v médiách, alebo vylepené na domok bolo aj tak, že môže sa uchádzať, akože môžeme sa uchádzať o granty od magistrátu na obnovu teraz, alebo opravu teraz. Ale prvá požiadavka bola priložiť list vlastníctva. Kde sa dá priložiť, my priložíme, aj sme požiadali. Ale kde sa nedá, tak nemáme ani možnosť sa uchádzať o tie granty. Na základe čoho by sa teraz dalo určiť vlastníctvo?
No teraz musí ako nejaký štátny orgán, kompetentný orgán, nechcem presne povedať, musí určiť, že kto je vlastníkom tých určitých pristavených technických vybavaností. Toto vlastne sa nedokončilo. Preto ostali tie terasy, tá pristavaná vybavenosť nedokončená, nedoriešená a hlavne akože majetkovo nevysporiadaná. Pokiaľ ide o aktuálny stav na Holičskej, v dôsledku už teda existujúceho padnutého zábradlia, je aktuálne ten stav taký, že ďalšia časť zábradlia je vychýlená. Aktuálne bytové družstvo rieši havarijný stav na Holičskej tak, že v rámci všeobecnej prevenčnej povinnosti chce zabrániť hroziacim škodám na majetku a zdraví. S tým, že s ohľadom na fakt, že pod pristavanou technickou vybavenosťou sa nachádzajú pozemky v majetku magistrátu, oznámilo tento svoj postup aj magistrátu a rovnako tak aj mestskej časti Bratislava Petržalka. Tak je to na prvý pohľad zjavné, že je to v katastrofálnom stave. Aj keď miestni obyvatelia niektorí sa snažia to zutulniť, či už aj tými predzahradkami to okolie, alebo zametajú. Máme tu pána, ktorý naozaj sa stará aspoň o ten poriadok, ktorý sa dá. Ale bohužiaľ teda aj postávajú tu takí, čo popíjajú a fajčia a proste devastujú to aj možno nechtiac, ale automaticky. A tak samozrejme bolo by dobre s tým niečo urobiť, či už sú to schody, alebo z tejto časti, ako je vidno, proste do tých pivničných vchodov prístup je takisto. Jednak sa nevyužíva a jednak to nepôsobí dobre. No čo sa dá na to povedať, spadol, nemal spadnúť, že? Bolo to takto v takom havarijnom stave už dlhodobo? Myslím si, že toto je ako všetky terasy dookola havarijnom stavu už dosť dlho. Sú to mesiace, týždne alebo roky? Skôr roky už. Je to spoločný priestor, si myslím, malo by to asi mesto pokryť celé. Aj keď ja netuším, aké sú vlastnícke práva. Tento stav, aký tu je, to už je najmenej 5 rokov. A upozorňovali sme všetci na to. Každý, kto tu býva na terase. A takisto aj naše bytové družstva sa ohlasovali, ale za každým to bolo o tom, že nie je majiteľa. Ja tu bývam od 1982. A keď postavili tú terasu, tak sme boli radi, ale toto, čo sa teraz deje, nie je dobré. Písalo sa veľa aj na mestský úrad, ale nepomohlo to. A majiteľ je zaujímavé, že sa nenašiel. To je veľmi zaujímavé, lebo naše bytové družstvo boli, pozerali, aj katastera, nie sme majiteľmi. Mesto je majiteľ. Pre televíziu Bratislava, Cyril Žolnír. Magazín určený vám, milí Petržalčania, sa v tejto chvíli končí. Všetky aktuálne informácie nájdete na petržalskom webe alebo facebookovej stránke. Vidíme sa opäť o týždeň, kedy vám prinesieme novinky a zaujímavosti z najväčšej mestskej časti. Dávajte na seba pozor, dodržujte pitný režim a užívajte si horúce leto. Dovidenia.